Cieľom eneagramu je porozumieť sebe samému, prerásť seba zničujúce stránky svojej osobnosti, posilniť vzťahy a dozrieť k väčšiemu súcitu s druhými ľuďmi. Čeliť svojmu smrteľnému hriechu je ťažké, ba dokonca bolestivé, pretože odkrýva tie menej pekné stránky našej osobnosti, o ktorých by sme najradšej nerozmýšľali. Ten hlavný dôvod, prečo potrebujeme rozumieť sami sebe a aj ľuďom okolo nás, je ten, aby sme do svojho vnútra a našich vzájomných vzťahov vniesli viac pokoja. Vítajte v ďalšej epizóde videopodcastu Portalibri o knihách, z ktorých spolu rastieme. A dneska to skutočne bude o raste, o osobnostnom raste, lebo sa budeme rozprávať o týchto dvoch zaujímavých knihách. Kniha Eneagram, Spoznajte lepšie samých seba, a známa kniha Patricka Lencioniho 6 typov pracovného génia. Ako lepšie porozumieť vlastným talentom, frustráciám a celému svojmu tímu. Celá oblasť sebapoznania a osobnostného rastu je dôležitou a veľmi starou súčasťou kresťanskej a celej teda západnej civilizácie. Už svätý Augustín, a to je motom tejto knihy o Eneagrame, už svätý Augustín povedal, že daj, Pane, aby som spoznal seba, aby som poznal teba. A neskôr Jan Kalvín hneď v úvodnej kapitole svojich inštitútov kresťanského náboženstva hovorí o tom, ako bez hlbokého poznania seba nie je možné poznať Boha. A naopak, ako poznanie Boha nám prehlbuje a nasvedcuje poznanie samých seba a skutočnú podstatu a skutočný problém človeka. Takže sebapoznanie je dôležitou súčasťou nášho života, našej civilizácie a dôležitou podmienkou osobnostného rastu, a o tom budeme dneska hovoriť. Tak poďme sa najprv pozrieť na Eneagram. My sme vydali knižku, ktorú napísal Jan Krohn a Susan Stabile. A dôvod, prečo sme sa rozhodli pre zrovna túto knihu, pretože samozrejme mnoho autorov, je mnoho zdrojov a mnoho rôznych prístupov k tomu Eneagramu. My sme sa rozhodli vydať túto knihu od týchto dvoch autorov, pretože zasadzujú ten Eneagram do kontextu kresťanskej spirituality. A to sa nám zdalo dôležité, pretože ako sami autori v úvode knižky priznávajú, ten pôvod Eneagramu je veľmi taký nejasný. Oni hneď v úvode sa pýtajú, čo nás priviedlo k presvedčeniu, že písať knihu o archaickom, historicky spornom a vedecky nepodloženom systéme triedenia osobností je dobrý nápad. Čiže oni sami priznávajú, že ten pôvod toho Eneagramu je nejasný, ale teda máme historické korene, ktoré svedčia o tom, že Eneagram používali už púštni otcovia v 4. storočí, ale používali ho aj sufíski mystici v islamskej tradícii. Čiže je to naozaj taký staroveká akási múdrosť, ktorá sa k nám dostala cez stáročia odovzdávaním z generácie na generáciu a bola tak ako keby znovu objavená v 20. storočí. A teda na nejakej škále
tých prístupov rôznych k tým nástrojom osobnostnej typológie, tento nástroj je určite na tej strane takých teda tradičnej akejsi historickej múdrosti. A tú validitu získava jednoducho tým, že milióny ľudí po celom svete, ako ten eneagram používajú, tak potvrdzujú, že áno, toto nám veľmi pomohlo. Ale teda je to jeden z tých prístupov, ktoré majú buď, často je to tak, že majú buď takých ako vášnivých podporovateľov a fanúškov eneagramu, alebo potom takých kritikov a odporcov alebo skeptikov. Ale mne sa zdá, že táto kniha prináša veľmi dobrý a zdravý prístup, ktorý môže osloviť všetkých ľudí medzi týmito dvoma polohami. O čom teda je tento nástroj eneagram? Autori sami to definujú takto. Zmyslom eneagramu je získať sebapoznanie a naučiť sa, ako rozpoznať a odstrihnúť sa od tých prvkov našej osobnosti, ktoré nás obmedzujú, aby sme sa mohli opäť zjednotiť s tým najpravejším a najlepším ja. Tým rídzim diamantom, ktorý odráža neviditeľnú žiaru nebies, ako to vyjadril Thomas Merton. Cieľom eneagramu je porozumieť sebe samému, prerásť sebazničujúce stránky svojej osobnosti, posilniť vzťahy a dozrieť k väčšiemu súcitu s druhými ľuďmi. A ako už ten názov napovedá eneagram, a teda vychádza zo slova číslovky 9, tak ide o 9 typov, o 9 čísiel. A ako už ten názov knihy napovedá eneagram, a to slovo vychádza zo slova 9, tak jedná sa o 9 typov osobnosti, 9 čísiel. A veľmi často aj v tejto knihe ten 9-hranný diagram je často použitý. Teda tých 9 typov sa často zobrazuje takto do kruhu, ale za tým nie je nič mystické alebo ezoterické. Za tým je jednoducho to, že to zobrazenie takto v kruhu umožňuje vytvoriť rôzne prepojenia medzi tými jednotlivými typmi, pretože ako správne teda autori aj tohto prístupu k eneagramu hovoria, je to, že nie je dobre sa nechať tak ako zaškatulkovať do jedného toho typu, pretože medzi tými rôznymi typmi existujú ovplyvnenia, prepojenia a to zobrazenie do kruhu napríklad umožňuje naznačiť to, že aj keď napríklad daný človek je primárne niečo, napríklad dvojka, tak v čase v strese inklinuje ku slabým stránkam iného typu a naopak v čase pohody je posilňovaný silnými stránkami zase iného typu. Čiže sú tam také isté možné prepojenia a ovplyvnenia medzi tými rôznymi typmi a to zobrazenie do kruhu to dobre umožňuje. Samozrejme, autori každý ten typ prechádzajú v samostatnej kapitole a ten ich prístup teda není založený na nejakom dotazníku, že by ste si vyplnili dotazník a ten vám povie, že aké ste číslo. Je skôr založený na tom, že čítate tie charakteristiky tých jednotlivých typov a rozmýšľate, reflektujete, kladete si otázky, že čo so mnou rezonuje, čo je mi blízke. Aj to teda to rozhodnutie
na tom, že kde sa v tom eneagrame nájdete, to rozhodnutie je na vás. Není to dané nejakým externým dotazníkom. Čiže ja len nebudeme to detailne prechádzať, ale ja len teda prejdem v úvode. Autori majú také veľmi, veľmi stručné zhrnutia tých 9 typov. A niektorí autori teda ostávajú, tak ako to bolo veľmi pôvodne v tom eneagrame, že to boli len čísla, že som jednotka, som dvojka, som päťka a tak. Mnohí autori k tým číslam pridávajú isté také nálepky alebo také veľmi stručné názvy, charakteristiky, ktoré sa snažia uchopiť tú najdôležitejšiu podstatu toho daného typu. A to robia aj títo dvaja autori tejto knižky. A teda prečítam tých 9 typov a tých ich 9 stručných charakteristík. Takže jednotka, perfekcionista. Eticky zanietený a spoľahlivý. Poháňa ho túžba žiť správne, zdokonaliť svet a vyhnúť sa chybám a hanbe. Dvojka, darca. Vrúcný a starostlivý a štedrý. Poháňa ho potreba byť milovaný a potrebný. Snaha vyhnúť sa priznaniu vlastných potrieb. Trojka, súťaživec. Zameraný na výkon a úspech. Vedomý si toho, aký budí dojem. Poháňa ho potreba byť úspešný alebo tak pôsobiť a vyhnúť sa zlyhaniu. Štvorka, romantik. Kreatívny, citlivý a náladový. Poháňa ho potreba byť pochopený, plnými dúškami prežívať svoje obrovské pocity a neuviaznuť v obyčajnosti. Peťka, pozorovateľ. Analytický, odosobnený a uzavretý. Poháňa ho potreba získavať poznanie, šetriť energiu a vyhnúť sa spoliehaniu sa na druhých. Šestka, lojalista. Oddaný, praktický a vtipný. Rozmýšľa o najhorších možných scenároch a poháňa ho strach a potreba bezpečia. Sedmička, nadšenec. Veselý, spontánny a dobrodružný. Poháňa ho potreba byť šťastný, plánovať si podnetné zážitky a vyhnúť sa bolesti. Osmička, bojovník. Dominantný, náruživý a konfrontačný. Poháňa ho potreba byť silný a vyhnúť sa pocitu slabosti či zraniteľnosti. A nakoniec 9, mierotvorca. Príjemný, ústretový, prispôsobivý. Poháňa ho potreba zachovať pokoj, splynúť s ostatnými a vyhnúť sa konfliktu. Tak to je tých veľmi stručne 9 tých typov, ale ako som povedal, treba sa zahlbiť do toho detailu, pretože v tom detaile každá z tých kapitol vás prevedie ešte jednou dôležitou úrovňou a v tom je eneagram skutočne výnimočný a podľa mojich znalostí to je naozaj jediný nástroj nejakej osobnostnej typológie, ktorý pracuje s hriechom, ktorý pracuje s odvrátenou stranou daného typu alebo daných preferencií. Eneagram sa nevyhýba slovu hriech a títo dvaja autori rozhodne nie, pretože úplne otvorene hovoria, že skutočným cieľom eneagramu je poodkryť aj tienistú stránku človeka a poskytnúť mu duchovné rady v tom, ako ju vystaviť premieňajúcemu svetlu milosti. Čeliť svojmu smrteľnému hriechu je ťažké, ba dokonca bolestivé, pretože odkrýva tie menej pekné stránky našej osobnosti, o ktorých by sme najradšej nerozmýšľali. Takže v tomto je eneagram výnimočný, pretože okrem toho, že vás prevedie tými silnými stránkami každého z tých 9 typov,
tak vás pozýva aj k reflexii tej hlavnej pasce, alebo toho hlavného hriechu, ktorý je problémom pre každý z tých 9 typov, ako napríklad lenivosť, hnev, pýcha, lož, závisť, lakomstvo, strach, obžerstvo, žiadostivosť. Že každý z tých 9 typov má inú pascu, do ktorej padá. A v tom je ten eneagramový prístup skutočne výnimočný, pretože sa nevyhýba tej tienistej stránke našich osobností. Tá obava zo zaškatulkovanosti je najčastejšou námietkou alebo argumentom, prečo ľudia sa vyhýbajú nielen tomuto, ale aj iným nástrojom sebapoznania. Ale táto kniha, skutočne ju doporučujem v tom, že aj keď nechcete byť zaškatulkovaní alebo sa nejako nevidíte jednoznačne v niektorom z tých 9 typov, tak vás prevedie veľmi dôležitými otázkami. Ako to človek postupne prechádza tými 9 typmi, tak ten nástroj mu kladie veľmi dôležité otázky, ku ktorých teda pozývam všetkých, aby sa im postavili čelom. Ja osobne, keď to čítam, tak ako to často býva, pri niektorých tých typoch okamžite vidím, že áno, toto je ako ten a ten človek, ktorého poznám. A pre seba samého mi je to možno ťažšie sa tam zaradiť, ale asi najviac inklinujem k tej 9. Ja som taký mierotvorca, ako hovorí tá nálepka týchto 2 autorov. Hľadám harmóniu, hľadám porozumenie medzi ľuďmi, nemám rád konflikt, ale mám určite niečo aj z 5, taký pozorovateľ, rád o veciach rozmýšľam a len ich tak z boku pozorujem a reflektujem. Čiže každý z nás je určite komplexnejší ako také jednoduché zaradenie. Nič menej, aj mne táto kniha položila veľmi, veľmi dobré otázky. Eneagram, spoznajte lepšie samých seba. Poďme sa teraz pozrieť na tú druhú knihu. 6 typov pracovného génia od Patricka Lencioniho. My sme samozrejme od Patricka Lencioni už vydali niekoľko kníh. Najznámejšou jeho knihou je 5 príčin nefunkčnosti tímu. Patrick Lencioni je vynikajúci a veľmi známy autor kníh pre leadership a takú ako organizačné zdravie alebo organizačnú kultúru. A táto kniha je veľmi zaujímavá a veľmi podnetná, pretože je veľmi osobná. Ako všetky knihy Patricka Lencioniho začínajú príbehom. On pracuje s tým nástrojom takých tých fables, že to je akýsi taký ako taká bajka, ktorú si on vymyslí, že vymyslí si teda príbeh, na ktorom ilustruje všetky tie princípy a modely, ktoré chce komunikovať, a takou je aj táto kniha. Začína takým príbehom, ale ten príbeh, napriek tomu, že tá hlavná postava sa volá inak a firma, v ktorej sa ten príbeh odohráva, sa volá inak, ale v skutočnosti je to príbeh samotného Patricka Lencioniho. A tým je tá kniha výnimočná, pretože tento
nový nástroj 6 typov pracovného génia naozaj vyrástol ako odpoveď alebo reakcia na jeho vlastnú skúsenosť a na jeho vlastné hľadanie. Ak Enneagram je na nejakom kontinuu tých prístupov naozaj na strane takého osobného a duchovného rastu, tak 6 typov pracovného génia je naozaj na opačnej strane toho kontinua smerom ku pracovnej produktivite. Pretože to, čo Patrik urobil, je, že zobral iné nástroje osobnostnej alebo pracovnej typológie, ako napríklad Myers-Briggs alebo StrengthsFinder alebo DISC a iné. Z tých sa poučil, ale tie nástroje tej osobnostnej typológie aplikoval na pracovný proces. Patrick Lencioni cítil, že to, čo potrebujeme, je nejako ukotviť to sebapoznanie v praktickom využití v práci. Ale teda, keď hovoríme o práci, tak Lencioni opakovane zdôrazňuje, že pod prácou on myslí naozaj široké porozumenie práce, že nejedná sa len o to, čo nám prináša na stôl peniaze, teda naše zamestnania, naše biznisy, naše pracovné zaradenie, ale čokoľvek, čo v živote robíme, či už sme za to platení alebo nie, to, čo robíme v rodine, to, čo robíme ako susedia, to, čo robíme ako členovia nejakých spolkov alebo cirkví, ako dobrovoľníci, každá práca zahŕňa nejaký pracovný proces a my prinášame samých sebe alebo vnášame samých seba do toho procesu a tento nástroj nám pomáha samých seba vidieť v tom pracovnom nejakom procese alebo projektovom procese a naučiť sa, že kde je naše najlepšie miesto, kde je náš najlepší príspevok na jednej strane a na druhej strane, kde je zdroj našich frustrácií. Takže Patrick Lencioni zjednodušil tie typológie len na 6 dokonca kategórií, čo je odvážne a radikálne, pretože ak niekto cíti, že Enneagram je reduktívny kvôli tomu, že to je 9 typov, Myers-Briggs je 16, samozrejme StrengthsFinder je oveľa košatejší, StrengthsFinder má 34 tých tém a tak ďalej, tak Patrick Lencioni vymyslel len 6 typov pracovného génia, ako to on nazval, 6 types of working genius. A pretože rozmýšľal o príspevku ľudí v tom projektovom procese. Takže ktorých 6 typov to je podľa Patricka Lencioniho? A Patrik si, ako už on má ten talent vždycky si vymysleť nejakú jednoduchú ilustráciu, ktorá nám pomáha si ten model zapamätať, tak si vymyslel ilustráciu takýchto 6 ozubených koliesok, ktoré pekne do seba zapadajú a ilustrujú ten workflow, ten proces, nejaký pracovný proces v nejakom projekte alebo v akomkoľvek zámere. A teda tých 6 pracovných géniov podľa Patrika je zvedavý údiv, vynaliezavosť, dobrý úsudok, podnecovanie, ochotná podpora, dôsledná vytrvalosť.
A Patrik v tom závere to dobre zhrňa takto. Zvedavosť, ten zvedavý údiv, pomenuje potrebnú zmenu. Vynaliezavosť príde s riešením. Dobrý úsudok to riešenie zhodnotí, vylepší a navrhne konkrétne kroky. Podnecovanie si pre nový nápad získa ľudí. Ochotná podpora vytvorí kapacity v podobe ľudského kapitálu a dôsledná vytrvalosť zabezpečí, že práca bude dokončená, urobená, termíny dodržané a výsledky budú korešpondovať s pôvodným plánom. Čiže v tom Patrikovom prístupe rôzni ľudia majú rôzny talent alebo rôzny príspevok v tom nejakom pracovnom procese alebo projektovom procese od pýtania sa veľkých otázok, spochybňovania status quo, cez hľadanie riešení, vynaliezavosť, potom cez nejakú kritické posúdenie, že čo je naozaj dobrý nápad, čo bude fungovať, čo nebude fungovať, také preosiatie tých nápadov. A potom podnecovanie. V angličtine Patrik použil také dobré slovo galvanizing. A to je ten kritický moment, kedy treba pre tie nápady a pre tie riešenia získať ľudí. Potom ochotná podpora, čiže proste dobrá tímová spolupráca na realizácii tých nápadov a dôsledná vytrvalosť, dotiahnutie, proste dokončenie, pozornosť na detail a podobne. Ako sme spomenuli, Patrik sám seba predtým, ako vymyslel tento nástroj, tak sám seba opisoval ako takého MBTI nadšenca. MBTI je známa osobnostná typológia Myers-Briggs Type Indicator, ktorá je teda veľmi používaná, veľmi populárna. To je tých 16 typov. A to, kde ako keby Patrik MBTI použil alebo na MBTI nadviazal v tomto nástroji, je to, že aj tých jeho 6 typov sa zameriava na preferencie ľudí, na to, čo im ide úplne prirodzene, čo im dáva energiu. To, kde sa Patrik ako keby posunul ďalej alebo oddialil od MBTI, je to, že sa snažil tú jungovské korene tej jungovskej typológie a tých jungovských archetypov, ktoré sú za MBTI nástrojom, ukotviť do toho pracovného procesu a zjednodušiť pre dosiahnutie také ako väčšej produktivity v praktickom živote. Dôležitým aspektom tohto Patrikovho nástroja sú také rozdelenie na také tri fázy. Ideácia, aktivácia, implementácia. A teda tie prvé dva typy pracovných géniov, zvedavý údiv a vynaliezavosť sú súčasťou tej ideácie. Pýtanie sa veľkých otázok, hľadanie tvorivých riešení. Potom je fáza aktivácie, to je to dobrý úsudok, kritické myslenie, dobrá analýza a potom podnietenie nielen záujmu, ale aj aktivity ľudí, získanie ľudí pre to riešenie, rozdelenie úloh, motivácia ľudí, coaching ľudí, leadership ľudí. A potom je implementácia,
tímová spolupráca na dosahovaní tých riešení, vzájomná podpora medzi ľuďmi a doťahovanie, dôsledná vytrvalosť v dosiahnutí cieľov projektu, čiže implementácia. Čiže ideácia, aktivácia, implementácia. Taká ďalšia úroveň, ktorú Patrik do toho vniesol, je to, že tie horné tri, teda údiv, dobrý úsudok a ochotná podpora, sú tzv. Responsívne talenty alebo zručnosti, kdežto tá vynaliezavosť, podnecovanie a dôsledná vytrvalosť sú disruptívne. Čiže ide o také rozlíšenie toho, že tieto tri časti toho procesu alebo tieto tri danosti ľudí sú viac responsívne, že reagujú na nejaký podnet zvonku, kdežto tá tvorivá vynaliezavosť, podnecovanie ľudí a doťahovanie sú také disruptívne. Musia byť proaktívne, musia narúšať to status quo. To, čo je dôležité a pri všetkých týchto nástrojoch, či už pracovnej alebo osobnostnej typológie, je porozumenie toho, že ktorý ten nástroj je prečo dôležitý. Na našej web stránke si môžete stiahnuť takúto jednoduchú infografiku, ktorú sme vytvorili pre také zaradenie alebo porovnanie tohto nástroja Patricka Lencioniho, 6 géniov, najmä teda z Myers-Briggs, Clifton Strengths a DISC nástrojmi, pretože každý z nich má trošku inú potrebu alebo adresuje iné potreby ľudí a nasvedcuje ľudí, ich talenty, ich príspevok trošku z iného uhla a vždycky je dobre pracovať s tými nástrojmi v nejakej kombinácii. Tiež druhá infografika, ktorú si môžete na našej webovej stránke pozrieť a stiahnuť, je také ako porovnanie práve týchto dvoch nástrojov, 6 typov pracovného génia a Enneagram, pretože v takom zjednodušení môžeme povedať, že ide o výkon versus motiváciu. Čiže taký ako nástroj, ktorý zvyšuje našu efektivitu v pracovnom projektovom procese versus naše vnútorné motivácie a rozvoj našej duchovnej a emocionálnej inteligencie. Takže 6 typov pracovného génia Patricka Lencioniho a Enneagram od Jana Krona a Susan Stabilovej. Ten rámec, prečo vlastne tieto nástroje sebapoznania, či už osobnostnej, pracovnej alebo psychologickej typológie sú dôležité, rámcuje Patrick Lencioni vo svojej knihe dobre takto. On začína knihu tým, že hovorí, že tá kniha vychádza z dvoch takých dôležitých pravd. Tou prvou pravdou je, že ľudia, ktorí v práci využívajú svoje prirodzené schopnosti, ten svoj príslovečný talent od Boha, prežívajú väčšie uspokojenie z práce a darí sa im lepšie ako tým, ktorí tak nerobia alebo tak robiť nemôžu. A tá druhá pravda hovorí, že týmy a organizácie, ktoré ľuďom umožnia, aby v sebe tieto obdarovania a schopnosti objavili a využívali ich, sú oveľa úspešnejšie a produktívnejšie než tie, ktoré to nerobia. Tak to je taký pohľad na naše vlastné ako keby potreby a na naše miesto,
napríklad v práci alebo vo vzťahu s inými ľuďmi. Ale na záver Patrik spomína jednu dôležitú vec, pretože jeden z dôležitých aspektov všetkých týchto nástrojov sebapoznania je nielen teda porozumenie samých seba a sebapoznanie, ale jednoducho väčšie milosrdenstvo, väčšia empatia, väčšia trpezlivosť k iným ľuďom. Pretože keď porozumieme, že ako to majú iní ľudia, tak dokážeme byť k ním oveľa trpezlivejší a empatickejší. Pretože Patrik hovorí, že napokon ten hlavný dôvod, prečo potrebujeme rozumieť sami sebe a aj ľuďom okolo nás, je ten, aby sme do svojho vnútra a našich vzájomných vzťahov vniesli viac pokoja. Ak sme si vedomi vlastných silných aj slabých stránok a dokážeme ich identifikovať aj u ostatných, značná časť pocitov viny aj potreba kritizovať sa rozplynú a nahradí ich empatia a konštruktívna podpora. A Patrik končí takým svojim presvedčením, že Boh ľudí obdarúva talentom, ktorý majú využiť v prospech iných aj vo svoj vlastný úžitok. Takže pevne dúfame, že myšlienky zahrnuté v tejto aj v iných knihách na tému osobného rozvoja vám v tom pomôžu.